sa mi to podažilo, chápeš to? Ha. No. To, je, to sú veci. Ok, vyriešil som to. Fú. Áno, aj Luboško vyzerá, že sa pridá. Výborne. Ja som to potvrdil, nahrávanie, takže. Áno. A ty to nahrávaš, Miško? Nenahrávam, ale ja som to potvrdil, čo si ty dal žiadosť. A ok, tak je dobre. Ja myslím, že teraz už to nahráva, už to nahráva, no a nahráva. Nahráva, aj mi to tu ukazuje, že nahráva. Výborne. Áno, aj mne. Okay. Luboško, čau. Čau, ahoj. Servus. Všetko najlepšie do nového roku. Ja vám taký všem. Máme taký pomalší začiatok. Nevadí. Naštartujeme sa. Rok iba začal. Tak, nemôžeme ísť moc hurta. Ešte si skúsim dať sluchatka, to by bolo dobré. Ahoj, Tani. Ahojte. Ahoj, ahoj Tanička. Ahojte všetci. Šťastný nový rok. Ahoj, na podobne. Výborné, už to je všetko, by som zorganizované teraz. Tak Miro, ako ti to ide? No mne, ja som na tom tak skoro ako, no, stále je to iné, ale snažím sa prekladať. Ja som, ako som ti písal, som tú prvú knihu Kurz lásky preložil na tak na hrubo. Viem, že teraz som pri nejakej desiatej, už po druhýkrát to upravujem. Do toho si mi poslal zase ten korektor, to zase chcem upraviť, to zase ma to zdrží. Ale čo som ti poslal? Ako, že či mi to pomôže ten korektor. Aha. Ako uprava chyb. A vieš čo, ale my už to máme takto, my už to máme preložené takto, že kompútrami, my len to potrebujeme upraviť teraz. Mhm. Takže, no a ruské podoby to chceme dať. No lebo ide o to, že to chcem tak nejak poľučtiť. Dobre, no. Lenže to ma stále vyhodí. Ja som proste prečítam jednu, dve vety, maximálne ten jeden odstavec a proste príde plná zo spodu a som niekde inde a nedokážem proste tá vôľa príde, vybuchne to zo spodu. Výborne. A nemôžem ďalej pokračovať. Čiže ako veľmi, veľmi rád by som to, lebo ozaj mi to pomohlo neskutočne, aj to správne použitie vôle, aj ten kurz lásky, tá prvá časť. No ale proste sa to nedá, lebo to je také veľmi, že nemôžem ďalej. Ja mám ten istý problém. Ja začnem prekladať. Prečítam si vetu, prečítam si druhú a teraz príde tretia veta a ja že oh my god, už som preč. No, a presne tak. Lebo je to neuveriteľné, čo to so mnou robí a preto by som chcel, že aby to malo. Viem, že ten kurz lásky by sa dal vydať, ako hovoríš ty. Hej, čiže že by to mali tí ľudia, lebo je to. No proste je to niečo. Je to bomba. Presne tak. A to spojenie, to a
To príde a prepojí, odpojí mysel, tak to by som povedal, že prečítam, že odpojí to hlavu a človek proste prídu nie emócie, príde voľna úľavy, príde to spojenie a ne, človek nedá sa. Nedá ja sa, chápem, no chápem. Tak ako to mi išlo, to správne použite voľen, tak na začiatku to mi išlo jedna radosť, hej, len tam to bolo všetko cez, som to išiel cez hlavu väčšinou, hej, ale potom to prišlo. Čiže keď tak môžem, keď na to pustí, ja na tom robím a pokračujem na tom, len to ide veľmi, veľmi pomaly. That's okay, vieš, to je všetko v poriadku, to všetko vyjde, všetko to samo pôjde, vieš, to, teraz treba to, nechaj to integrovať všetko, žiadne tlaky, ak to ide, tak to ide a tak to aj robíš, akože to ti neradím, len to tak ako zdôrazňujem, že to všetko pôjde samo a teraz sa nám objavili aj ďalší, minule tu boli, neviem, či sa dneska pridajú, ten Tonka a ten Peter, oni žijú v Londýne, a, takže oni ešte dokonca aj anglicky vedia. A ona bola slovenčinárka, takže tam je ďalšia šanca, že sa to môže pekne spraviť. Čiže medzi niekoľkými z nás, sa to krásne dá dokopy. Keď to príde, tak to príde. Tak jak kurz zázrakov sme dokončili, že úplne zázrakom, lebo bez Zuzky by sme sa... Bez toho to bola španielština, rozumieš? Takže to všetko samo príde, teraz sa objavil Jakub a Jakub prekladá a posiela to Zuzke a Zuzka to nahráva, čiže to sa normálne, že všetko samo diať. Takže je totálny kľud, že zázrak to má v rukách a zázrak nás tam dotiahne. Pohoda a veget. Všetko najlepšie do nového roku a hodne síl. Ďakujem. No to je také silné, že ja počujem, ja vidím úplne všetko inač okolo seba. To nie len pri pekne, aj mimo. Čiže to je práve, že tá vôľa má neuveriteľnú schopnosť čítať energiu, jak to myslenie nedokáže. Hej? Čiže tie pocity, keď sa uvoľnia, tak oni začnú ťa informovať o veciach, čo tam neboli ani predtým. Zrazu vidíš veci, čo tam neboli, zrazu cítiš veci, zrazu komunikuješ s ľuďmi, zrazu vpadnete spolu do takého ošialu, že ako keď sa napojíš, teraz si predstav, že dvaja sa napoja. A že je, že toto je čo. A zrazu sa spojíte v tom, vytvárate také nové srdce medzi vami. Hej? Takže To je práve to, že to je totálna zmena a vytvor nového sveta. Ale ne zvonku, ale najprv znútra a potom znútra sa to začne vyjavovať pomaly vonka. Takže len čakaj, všetko krásne samo príde. No je to znútra, samozrejme, lebo všetko je znútra. A ešte je tu jedna vec, že keď som v nejakej spoločnosti, rozprávame sa a ja niečo vidím z tom rozhovoru alebo v niekom a ostatní nie, len potom, len keď už som pokročil tak, že už nehovorím to, lebo na mňa pozerajú, že čo to hovorím, nikto to nevidí. Yeah. Musíš len vidieť v nich to, čo vidíš v sebe, snaž sa to nájsť v nich. Lebo keď začneš rozprávať k tomu ich egu, tak to sa len domotáte. Ale keď ty sa začneš hľadať v nich to, čo je v tebe, to tam je, len sa treba na to pozerať. A ne týmito očami, ale tým svojim srdcom. Čiže keď to tvoje srdce, keď ho požiadaš, že nech ti ukážu tú pravú bytosť každého, hej, tak zrazu sa ti začne objavovať tá ich bytosť, ne to myslenie, hej, a zrazu začneš komunikovať do časti ich, čo oni nevedia, že existuje často. Hej? A len tam zostan, len tam buď s tou komunikáciou s tým druhým a to príde samo, lebo
momentálne, ak začneš používať myslenie a sa snažiť niečomu niečo vysvetliť. Nie, to sa nedá. To sa nedá. Že len čakaj pekne a zrazu vidíš toho ducha, zrazu ich srdce ti povie, čo povedať. Hej? Keď ti ich duch začne našepkávať. A zrazu z teba vidie taká veta, že takú by si v živote normálne nepovedal a zrazu sa zastavia a že aha, vieš. Takže že je pomaly a kľudne, no. A takto, že niekedy dávno, lebo minulý rok tak strašne vďaka kurzu, vďaka tebe, vďaka všetkým, ako otočilo sa to v mojom živote, že človek netrpí tak, lebo som sledoval aj mimo, hej, a teraz ma ako vytačali ma tak tá celebrita, čo sa volá pandémia, či ak sa to volá, či ja neviem. Teraz absolútne neriešim rúška, neriešim nič úplne. A ďalšia vec, že niekedy som stával s takou hrčou v hrdle, proste človek so strachom. Hej, človek nevie z čoho, ale má. Mm-hmm. A človek to musel a teraz absolútne to zmizlo. Výborné. Čiže je to... Ja. A to je, ešte prepáč, že to je super, že ten trik, alebo to cvičenie, že spomeň si nejakú situáciu, asi tam. A už si tam, ne? Si spomenul v tom momente, jak to hovoril, čo? A tak toto trvá, toľko to trvá, tak hop, asi tam. Si tam, hej. Všetko je to len to prepojenie na tú celú bytosť, nie na tú časť ega, ale na to tú celistvosť, hej, že tá bytosť je aj hore, aj dole, aj v strede, hej, že tam je tá bytosť, potom je tá vôľa a potom je to tá polarita medzi tými dvomi, ktorá rodí to srdce, hej. Výborne. Dobre, Mirko, ešte jedno cvičenie v kurze lásky na začiatku, kapitola. To je to, že sleduješ svoje ja, svoje telo tak. Mm-hmm. Spredu, zozadu, z vrchu, zozadu. Yeah. Tak akože, ako prichádza k tebe, to je tiež super. To je super. Ďalšie cvičenie. Hej, to je také cvičko, že zavrieš oči a začneš sa vidieť zozadu. Alebo sa vidíš zo strany. Alebo sa vidíš z hora, alebo sa vidíš, teraz niekto dal hore ruku, teraz niekto otvoril ústa, teraz niekto je ticho, hej? A začneš to sledovať, proste to je celé to cvičko. A zrazu si zistíš, že vidíš sa z veľa uhlov, hej? A zistíš, že to telo je len niečo, čo je videné z toho celku. To je super zážitok. Super, Mirko. Ďakujeme, však poďme sa trošku a máme tu niekoho nového. Toto je, jak sa poláš? A&P, je máš tam napísané. Ahojte, ja som Peter a Tomka, takže čau. Aha, to si ty, Peťo, to se vás. Toto je Tomka, ona sa nechce ukázať. Tomka, ale už aj sa ukáž. Ahoj. A super, akurát som o vás hovoril, že sa možno, že trošku, že sa dáme všetci do toho kurzu trošku pomaličky. Hej. Tomka už niektoré veci si čítala včera do noci, pozerá veci, hej, z toho. Tak ahojte, ako sa máte. Super, super. No, super. No. Sme radi, že vás už aj vidíme. No, tak mňa to je tak, ja som veľmi kamera šavis, ale taká hamblivá pre tou kamerou, tak trošku to je také, musím si zvyknúť. Jasne, to si zvykneš. Výborne, tak poďme rýchlo len tak dokola. Každý niečo povedzte, čo máte nového, OK? Takže, kto chce začať? Ja si môžu v rýchlosti. No, aj v pomôcť, ale nemusíš ani v rýchlosti.
Jana, já bych chtěla jenom říct, že mi teďko chodí do cesty, že všichni najednou začínají mluvit o těch pocitech. Já říkám, Karči, oni ho snad slyšeli. Jak čte kurz zázraků. Opravdu všichni najednou začínají, cítíte to uvnitř, pociťujte, pozorujte se. A do té doby se o tom moc nemluvilo, furt uvnitřňujte se, uvnitřňujte se. A co máme dělat? Takže je to takový opravdu taky hezká ta pomůcka. Moc se mi líbí, jak zmiňoval teďko Miro. Miro, že jo? To byl... Tak jak jsi zmiňoval opravdu to pozorování ze zadu, ze strany, tak to je taky velmi příjemná záležitost. Že seš v tom pozorovacím a opravdu, když někde seš, tak někdy do toho rychle člověk vklouzne, že si říká, kde to jsem, já jsem někde na jiný planetě, jak už to člověk má učesaný v sobě, tak nemáš radši třeba opravdu nic říkat, ale je pravda, že nikdy nemůžeš najít, jak říká Karči, uvnitř to pěkný. U těch lidí teda, myslím. Někdy je to takový pomalejší. Který požiadaš Boha. Bože, pomož mi, ukáž mi. Ale já nevidím. Ukáž ako na to. A čakaj, hneď ti príde pomoc. Keď požiadaš o zrca, tak momentálne máš odpoveď. Čiže keď niečo nejde, tak vždy treba spomenúť, že musíme požiadať na tú silu, čo je nad našou silou, takouto pozemskou, hej. A momentálne, ak požiadame, tak je nám to dané, hej. Jo, ono mi to naskočí hned, že si říkám, byť ty seš taky ten Bůh, taky seš prostě ta jiskříčka, ta zářící jiskříčka uvnitř, i když maličkatá třeba, ale seš. Je, ale rastie. Už to vidím. Mm-hmm. Si sa vyrastla. Minule, keď som ťa videl, si nebola až taká. Teraz si už oveľa väčšia iskrička. Jo, som sa... Čo skoro budeš pionierka. Áno, dostanu šátek červený a řeknu slib. Very good. OK. To krásne všechno. Ja, super. A Ľubko, jak máš? Aby ste ma počuli, ahojte. No dobre, pokračujem v kurze. Tie sviatky tak trošku mi pomohli sa vytiahnuť. Tiež, ako hovoril Miro, že tá celebrita ma tiež vtiahla. A posledy som to spomínal. Takže tie sviatky mi pomohli. A ono celé toto obdobie je také kľudné. To tomu napomohlo, aj počasie bolo krásne, takže viacej som mohol pracovať v sebe. No. A tie kurzy od tej, neviem koľko to je, 220 alebo ako, sú také tie krátučké kurzy, kde je to stále obracanie sa na toho Boha. To je skvelé, hej, že ma to stále mi to pomáha sa akože otáčať do seba. No. Yeah, a spomaliť sa, to spomalenie je dôležité, že spomaliť to myslenie, aby sa ukludnilo, aby sa utišilo, hej. Preto som aj spravil na schvál tie lekcie tak veľmi pomaly. Áno, tie sú robené naozaj to, aj sa opakujú pomaly, alebo tam vyslovene to neideš pomaličky, takže si to môžem opakovať vlastne celý ten kurz, jak ty ho tam nahráš, tak krásne, ďakujem inak za celý ten rok, za tie kurzy, to je proste, to, ty si ma vrátil do toho kurzu, jak som ho robil ten rok, tak úplne som sa vrátil, ale teraz je to, no vďaka za to, že to takto môžem proste absolvovať. Vďaka tebe. Vďaka všetkým, to je práve, že tá vzniká tá nová spolupráca, to je na tomto krásne, že vieš, keď ty sa pohneš, keď teba to otvorí a tak nás to všetkých otvorí, lebo my sme to jedno srdce, hej. Čiže každý z nás spraví to ponorenie, zoberie tú našu skupinku donútra. To ani nevieš, že ako sa dotkneš ľudí, ktorí sú neni v tvojej prítomnosti fyzickej, hej. Ale keď ty máš ten moment a ty ho zdieľaš, ako často ho zdieľaš nejaký moment, tak
tam hneď sa s tebou stretnem, rozumieš? Tam sa s tebou hneď tí druhí stretnú, lebo tam je to súznenie. Že takto sa navzájom si pomáhame. Pre mňa to náhrať všetko a to tie vysvetlivky, ja som sa nejak z toho tak veľa naučil, lebo jedna vec je mať tieto zážitky, jak Miro hovoríš, nie, že mám zážitky, ale potom, že ako to umenie, že ako to zdieľať, aby to nebolo nejaké, vieš, nejaké šikanovanie, nejaké bibliobúchanie po hlavy, hej, po hlave, že aby to bolo, že normál, že zrazu ľudia, že áno, áno, cítim, áno, zrazu som s tebou, áno, niečo sa vo mne hýbe, áno, každýkrát, ak to počúvam, tak ma to zoberie, ma to navráti k tomu, hej. Čiže ja, paráda. No, myslím, že ty si v tomto taká hviezda, no. A je. jak to vieš precítiť, lebo to je o tom, že ty to cítiš a ty to tam nedávaš na silu, proste nikde to, nevidím tam žiadne, ani žiadne také tie, že tak toto keď si vypočujete, tak potom niečo ešte určite, alebo niečo. Nie, každý po svojom. Každý po svojom, samozrejme. A vieš čo, ja ti poviem taký trik, aký ja robím. Tiež mám také triky šeliaké. Keď hovorím, že počúvaj Ježiš, jak to mám hovoriť? Keby si to ty hovoril, že jak by si to čítal? A potom stlačím to nahrávanie, začnem to čítať. Ja. Zrazu začnem hovoriť, neviem, tak ty blaho, že to je čo za hlas. Čiže to, tieto príklady životné, čo máme okolo nás, jak Buda, alebo Ježiš, alebo kdokoľvek, hej, to sú všetko neuveriteľné príklady, na ktoré môžeme zavolať. Že ukáž, že keby som bol tebou, že jak by som bol, hej. Som vám, hovoril som to raz na jednej náhrávke, že som šiel autom, tuto nedaleko, a hovoril som, že hej, Boh, že aké to je byť tebou? A zrazu, že bum. A normálne sa mi, rozumiem, som sa rozplynul. Normálne som prestal existovať ako táto fyzická, toto fyzické bytie, lebo Boh není fyzické bytie, Boh je niečo úplne iné, hej. Že aké to je byť tebou? A že si povedal, že už to nebudem nikdy sa pýtať, keď šoferujem. Ale som mal problémy udržať volant v ruke. Takže máme túto možnosť zavolať a akože požiadaj a bude ti povedané, hej. Len musíme požiadať správne, hej. Keď požiadame z toho srdca, s tými pocitmi, s tou dôveryhodnosťou alebo s takým tým, jak sa povie, honesty, s úprimnosťou, hej, takou úprimnosťou, že tak vtedy sa nám ozve ten hlas. Teraz ma napadlo, že bolo by super normálne, lebo ja som si v minulosti počúval všetky tie tvoje komentáre k lekciám, jak som išiel s lekciami, že ty dávaš také tie, jak si teraz povedal, prík si povedal, že to je, alebo takéto pikošky, také tie veci, ktoré môžu ma vrátiť k sebe. Že v tej danej chvíli vieš to použiť, že vieš sa ako znovu navrátiť alebo tak nasmerovať, aby to išlo v súlade s tým, čo sme v tej chvíli. Hej? Yeah. A to je chytlavé, to je jak ten COVID, vieš, že to chytíš. A zrazu vidíš... Akurát som dneska umýval som okna dneska a som rozmýšľal nad tým, že my máme takú, že zvyk, akože čo je nebo? Hej? Keď sa spýtaš tú otázku, že čo je naozaj nebo? Hej, to je super otázka, ne? Lebo my buď robíme nebo alebo peklo. Ideš na internet, začneš sledovať tieto covidové veci, hneď máš peklo, hej? A my sme tak dobrí na to peklo, lebo som robil to nebo a furt mi tam to peklo skákalo. A vravím, že ja som normálne, že som tak dobrý v tom pekle. Hej? Ale, že čo je nebo? Že naozaj, že čo je nebo?
Hej, že ako si vytvorím, keď sa začneš zamerávať na nebo, tak začne sa ti niečo nové ukazovať, aké je nebo. A keď sa zamerávaš na peklo, tak budeš mať, a v tom pekle sme dosť dobrí, ne? Ešte niekto iný dobrý v pekle? Ja myslím, že normálne, že sme všetci na jednotku v pekle a že v tom nebi ešte akože také trošku, že tam máme peťky všetci, že nezvládli sme ešte zatiaľ. Tak nám dávaš ty ťaháky na to. To sú tie ťaháky, vieš, to sú práve, že ťaháky. Lebo, vieš, ako ja som bol v škole vždycky peťka, ja som bol akože najhorší žiak. Tanička, tu na, čo je tá blondinka pekná, tak tá chodila so mnou do školy. Áno. Tá ma môže povedať, že som bol najhorší žiak v triede. No najhorší nie, ale taký beťar. Vymyselník. Na vymyslenie to bol. Ale zase, musím zase povedať, že už od malička stále mal tú gitaru, že stále hral na gitare. No, to bolo jeho úplne od, neviem, 10 rokov asi, že? Yeah. A tí kamaráti boli teda na teba takí privesení, lebo tam bolo tých beťárov veľa. Áno, my sme boli nejaká beťárska trieda. No, šintri. Šintri, no, výborné. A to ešte ďalšie večer strašne milujem, čo sa stalo, že som sa navrátil do tejto slovenčiny. Ja nechcem tu vyprávať o sebe, ale jedna vec, čo ma strašne teší, že zrazu som sa znovu naučil ako po slovensky lepšie, lebo to viete, Peťko a Tonka, nie? Že po tých, koľko máte 18 rokov, nie? No 19. 19. Okay. 19, no tak nejak. A že no. Jak to je ťažké, že po určitej dobe, hej, že to není malina, že nabehnúť na slovenčinu. Vy ste aspoň spolu, čiže tak, že ja tu nemám vôbec nikoho. Nie, je to ťažké, musím povedať, že je to komplikované. Mám aj kamaráta, s ktorým sa začal teraz písať, odkazy mu dávam, vieš. A problém sformulovať vety a veci, čo mu chcem povedať, napriek tomu, že sa rozprávam s Tomkou a telefonujem domov sem tam, ale to človek z toho vypadne, ako to naozaj tak funguje. Jak to je také, že use it or lose it, ako používaj to, alebo to strať, takže tak nejak sa to dá. Ja. Súhlasím. Takže tak. No počkaj, tak toto máme ďalšie. Veronika, čo máš nové? No, ja vás tak počúvam a to tak teraz všetko nasávam a môžem so všetkým len súhlasiť. Ako, tak sa to nejako do mňa dostáva. Jak aj Mirko začal rozprávať, trebárs ten rozdiel podľa toho, s kým sa rozprávaš. Mm-hmm. Trebárs, ja som si to tak uvedomila, že keď rozprávame spolu, že si občas tak voláme s Jarmilkou a s Jankou a máme takéto spoločné kurzové nastavenie. Mm-hmm. A potom sa stretnem s kamarátkami z toho trošku iného súdka, tak tam je to pre mňa trošku ťažké už, no. Lebo ako nemôžem na nich začať nejakou moc veľkou spiritualitou. Ale tak, ako aj Mirko povedal, že proste keď to pozoruješ, tak by si tak rád do toho zasiahol, lebo ty to vidíš inak, tie ich nejaké sťažnosti a problémy a takéto veci. No a niekedy je to ťažké, ale veľmi dobre, teraz ako si aj ty Karči povedal, a ja som si spomenula na úžasnú lekciu, ktorá vo mne proste od týchto sviatkov zostala, a to bola 271. vlastne vidieť očami Krista. A ty si to kedy si aj tak často spomínaval, že vidieť to v tých ľuďoch, ako aj teraz si to povedal, že to srdce, to práve, nie to ego, že nekomunikovať, to je výborné teraz, to sa mi veľmi páčilo, že ja som tiež potrebujem trošku taký návod, že, lebo prídem do práce od zajtra, na dlhšom čase, a aj tá komunikácia s inými ľuďmi. A teraz ty si dal super podľa mňa návod na to, že ako sa na to dívať, lebo keď tam hrá to ego, že nespadnúť do tej komunikácie toho človeka s jeho egom, ale že pozrieť sa cez to srdce. A mne teda ešte
presne, aby som povedala, ako sa tá lekcia volá, ktorá sa mi veľmi tak páčila, že dnes použijem Kristov pohľad. A to bolo práve také, že aha, to je ono, takéto, že jasné, no len tá aplikácia je trošku ťažšia, to musím povedať. Mm-hmm. Veľmi som vďačná za to, že tento rok, ani neviem ako, ale viem ako, že mi to bolo proste dané to voľno, lebo ja väčšinou medzi sviatkami chodívam do práce. A aj som už tak bola nachystaná a naraz som len prišla a bolo mi povedané, že nemusíš. A ja, že nádhera, proste spravím si takéto voľno prvýkrát po neviem koľkých rokoch. Veľa s kurzom, veľa čítať a tá komunikácia medzi nami, takými rovnakými, to sa mi veľmi páčilo a zároveň som pozorovala teda ten rozdiel toho trošku iného sveta. Ale super je, to myslím si, že Janka spomínala aj viacerí, že my sa už tak akoby dostávame len do takej úlohy pozorovateľov, tej takzvanej celebrity, čo tu bola spomínaná. A že sa to až tak k nám už vlastne ani nedostane. Ty zabudneš na ten svet. Yeah. A teraz cez sviatky je to teda o niečo jednoduchšie, musím povedať samozrejme, lebo sme viac doma. Už keď padneme do toho pracovného procesu, tak je to trošku ťažšie. Ale podľa mňa, my budeme stále viac a viac vidieť tie rozdiely a už to k nám asi ani veľmi nebude dostávať. Ako budeme to tam vidieť, že toto sa tam niekde deje, to zmyšľajú nejak ľudia, ale len tak spôj, že Toto môžem potvrdiť, že keď sa rozhodneš vidieť toho Krista v každom, hej, a keď zo začiatku to nemusí ísť, i keď ani nehovorím, že to nemusí, že to môže to ísť, hneď, hej, to sú nie tam tie stupne, hej, ale to cvičenie, ja sa pamätám, keď som s tým začal, že aha, cítil som, že niekto išiel spoza rohu a vravím si, aha, to je ten Kristus. A teraz, lebo keby vyšli vonka, tak by som povedal, že je, že ten je tlstý, že pozri, aká je hen tá malá, pozri, aký je hen ten vysoký a vieš? A namiesto toho, že aha, ide ten Kristus, aha, tu je ten Kristus. A sa to, normálne chvíľku to ego ti povie, že no tak dobre, teraz ti už ale parádne šíbe, hej? Ale, že povieš, pokračuješ, hej? A teraz kde kúkáš, tam kúkáš. Predstav si, že na vôci, keď pôjdeš na hovo do mesta, tak si predstav, že všetci sú graduáti, ak sa to povie ukončení, tak sa povie, keď niekto ukončený, že graduoval, ne? Graduates? Tak sa povie graduate. Vyštudovaný. Všetci sú promovaní v kurze zázrakov. Predstav si, že nakoľko ich pozrieš, že aha, že hen tam je jeden promovaný a hen ten je promovaný v kurze. A sa ti to bude zdať šialené, ale ti poviem voláčo, že normálne to pičí. To zrazu aj malé deti vidím že tu je ďalší. Aha, že tento graduoval z kurzov lásky a tento graduoval z Urantiov, tento graduoval. A zrazu i keď sa to zdá normálne, že to je strelené, zrazu si ty niekde inde, lebo sa snažíš vidieť tými očami Krista. A keď ti to nejde, ale sa snažíš a to, že to, čo robíš, čo dávaš, hej, dávam Krista každému, tak čo sa deje, ho dostávam, hej. Čiže kdekoľvek ideš, kúkaj a vrži, že toto je ten Kristus. Tak teraz práve všetci, je nás tu ale 12 tých 13 Kristov len tak sedia, že se vás karčí. Že se vás ste. Tak sa máte. A keď sme boli, minule som mal takú mužskú skupinu a v angličtine sme to hovorili, že ten každý musel povedať, že ja som Kristus. A my všetci, že yes, you are. Tak, hej? To znamená, že áno, si. Hej? A tak sme to tak hovorili, že ja som Kristus. A že všetci, že yes, you are. A potom ďalšie, že a ja som Kristus. Yes, you are. A tak sme to vyprávali a zrazu sme zistili, že sme hovorili Yeshua. Yeshua je práve meno Ježiša Krista. Takto vzniklo je to jeho meno. Že povedal, že
Ja som svetlo sveta a všetci, že Ješiva, Ješiva. Výborné. Karči, ty si dokonalý. Další pomůcka. Další pomůcka. A mě to baví taky, když si hraješ. Když takhle hraješ, prostě vyloženě, jak teďkon tohle to popisuješ, tak úplně si vzpomínám na sebe taky. To jsem dělala, už to nedělám. Vždyť je to sranda, vždyť je to hra jenom. A už je to zábavnější, už je to odlehčený. Presne. Ježíš to povedal, že až kým sa nestanete jak malé deti znovu, hej? Takže nabehnú na tú hlúposť a na to hranie sa, že poďme sa hrať na Ježiša. Kto sa pridá? Jasné. A už fičíš. Alena už je napojená, že se ostečí. Som svietím. Zažil sa mi stromček a bliká. Mám tu hviezdu a dole mám kopu darov a budem rozdávať. Definitívne jedna vec je, keď stretnete spirituálni ľudí a nemajú v sebe humor, tak utekajte. Hej? Spirituálni ľudia bez humoru, utekajte. Lebo vám na ľudia kliny do hlavy a zavisíte sa s nimi na ten kríž, jak zavisili toho Krista. Jak ty hovoríš bez humoru, tak tam podľa mňa človek cíti aj to ego dosti. Však áno, lebo... A to je nepríjemné. Lebo len to ego je seriózne. Každý, keď sme takýto, to je ego. To hneď, keď sa kúpneš do zrkadla a máš takto, že tuto to není, to že... jak sa to povie vrázky, ak sa to povie toto. Tak, je to. To je určite ego sa snaží niečo vyriešiť. Ale skús teraz v tomto momente, že neriešim nič. Nič neriešim. A teraz prídu nejaké myšlenky, čo myslíš, že nič neriešiš? Ani to neriešim. A Karči, keď sa bavíme už o tom egu, tak je tam ako, lebo my ho stále tak ako keby hodnotíme ako zlé, ale ono by sa ako často, teda časom malo vlastne stať takým našim priateľom, nie? Totálne, že neviem, či priateľom, lebo to ego je také, je to také dosť zarité. Uh-huh. Ale tak, také že je prefíkané. Áno, prefíkané, začneš si proste tento humor a vieš, čo najlepšie na ego? Sú tieto zvuky, keď začneš robiť, že... A ego nevie, čo na to. Niečo ti povie ego, ty povieš... A povieš ma šancu. Lebo to ego pozná jedine tie štruktúry, ten matrix, vieš, tie programy. A zrazu, že... Preto, jak som hovoril minule na tom pokece, že je veľmi dôležité, že my sme boli zastavení v tej emocionálnej inteligencii ako dieťaťa, keď sme robili zvuky. Hej? A tie zvuky, to bolo hrozne dôležité, lebo v tom je toľko komunikácie, bo to sú vibrácie. A tí, čo sú už napojení viac na pocity, tí začnú chápať tieto vibrácie oveľa lepšie. Hej? Takže... navrátiť sa k tomu tónu, k tým zvukom, hej? Že jak sa cítiš? Hej? A tam je nejaká frekvencia, hej? Keď sa navrátime k tomu, čo sme boli zastavení od malička, hej? Niekto spravil nejaký zvuk, flaška, hrkalky, tam sa kúkaj, vidíš? Tam je stromček. Tam je toto, tam je hento. Vieš? A sme tie decka od malička učili mimo, mimo, mimo. A to decko chcelo stále ísť náspäť do toho, alebo takto práve trpím. Hej? Mám niečo v plienkách. Hej? Či to, ten výraz, ten prvý výraz bol vlastne ten pocitovo, emočno,
a vibračný, ako hej. Čakaj, nejaké svetlo by som s tom mal. Už tu už sa stmieva u nás. Čakaj. Takže, OK. Takže to je také trošku ako keby uletené, ale skús to, vieš, skús to doma, skús robiť zvuky. Milé, keď budeš mať niekde nejaký konflikt, tak povedz, namiesto toho, aby ste to riešili, tak povedz, že a jaký je tón tohto všetkého, hej, keď máte nejaké ťažkosti s manželom alebo s manželkou, tak ich pozvite, že a keby si mohol jedine zvuk spraviť, tak aké by to bolo? A začnite sa rehotať. Začnite sa rehotať, lebo ten výraz je prirodzený, hej? A momentálne vám príde, že čo je vo veci. To vibráciou, nie tým príbehom, tými popismi, ale tým, čo sa naozaj deje. Takže tak. No počkaj, tak aby som zase netaral moc, tak dáme slovo Alenke. Alenka, povedz nám niečo. Tak ja teda pokračujem v kurzu pořád. Každý den jsem vlastně poslouchám tvé videa a mě to pomáhá. Myslím, že jsem zpomalila. Tady tyto zvuky používáme, hlavně můj syn se domluvá se mnou s pomocí zvuku, protože se mu nechce mluvit. A je to bezvadný, ta neverbální komunikace je bezvadná. No a to je, to já vlastně, to, co říkáš, to já vlastně žiju, takže proto se pořád smíju. Já nejezdím autem, cestuji většinou vlakem, jezdím do Prahy hodně pracovat a vždycky v kupé všechny rozmluvím. Všechny lidi. protože ta energie je ta špatná a tak se snažím to vždycky jako prostě tak nějak vycítím si hlídit, jak na ně a odcházím je a mám spoustu čísel a telefonů a tak dále, takže já to vlastně žiju. Výborně. Super. Tak, no. Super, krása. Dobré, no. A je to Milota? No, to som ja, Milota. Zdravím. Ahoj, Milota. Povedz nám niečo. No, tak ja som bola pri vás krátko. Ja sa to znamená druhýkrát napojila. Som na 48. lekcii a dnes je taká krásna lekcia, že niec sa čoho báť. No a si myslím, tá lekcia mi dala, čo má povedať. Mala by som si opakovať asi nie jeden deň, ale možno aj mesiac. A kľudne, vieš čo, kľudne normálne zostan pri tej lekcii dlhšie. Vieš čo, to naozaj doporučujem, že keď ti niečo hovorí do srdca, keď ti niečo pomáha, tak pri tom seď. Kľudne si to daj na pár dní. No, tak to nejak aj cítim, no. Cítim, že mám strach v sebe, no. A chcela som sa ťa, Karči, ešte spýtať. To správne použitie vôle, to môžem akože nejak kontinuálne zapojiť do toho, do tohto kurzu? Či mám počkať podľa toho, ako to poradie išlo? Vieš čo, ja ti poviem takto osobne, že zo začiatku ja som s tým mal problémy. A buď som robil kurz zázrako, alebo som robil správne použitie vôle. Mi sa to nedalo integrovať. A vlastne asi tak pred 5 rokmi sa mi to začalo integrovať všetko, ale lebo to sú tak dosť odlišné dve sústavy ako myslenia. Jedna je pocitová a myšlienková. Jedna hovorí, že sa nikdy nič nestalo a druhá vraví, že všetko sa stalo. Hej. Takže oni trošku štrukturálne sú takto nejak ako keby v protichode, ale obidve idú na to isté miesto. Pre mňa osobne, ja som vždy robil kurz a potom som robil správne použitie vole. A potom kurz, potom správne použitie vole. Kurz ma vždy priviedol do svetla a to správne použitie vole ma vždy dovedlo do tých tmavších pocitov. Lenže tie tmavšie pocity sú práve veľmi dôležité. Hej. Takže možno, že zostane pri tom kurze, ale to skús, vieš, že skús, či sa ti to nebije dokopy.
A pre niekoho sa to nemusí byť, lebo ja musí skúsiť, že čo je lepšie, že čo ti vyhovuje, že čo ti otvára viac srdce, hej? No mne všetko otvára, lebo spočúvam aj ten kurz zázrakov. Takže akože ja to, akože mne tam nič nevadí, akože či počúvam jedno alebo druhé. Takže všetko sa mi zdá také úžasné. A som začala počítať, počúvať aj tú knihu Urantia, myslím to, čo si hovorila o Ježišovi, tie lekcie. Tak ešte nemám ich všetkých vypočuté, ale tak ako... Toľko je toho veľa, by som povedala, že neviem, kedy to všetko stihne. Neboj sa, to všetko príde v pohode, uvidíš. Lebo ešte sa nenazdá, že bude zrazu, že... Ja. Ale ďakujem vesmíru, že mi vlastne toto prišlo do života. Vy a vlastne celé toto učenie. Alebo... A čudujem sa, že kde som bola 30 rokov? Kde som... Kým mi to prišlo, no ale ďakujem za to, že to vôbec prišlo. Ja taktiež. Yeah. Všetci sme vďační. Vlastne tá vďačnosť je ten tá magnet. To je tiež ešte jedna vec, že keď je to svetlo, ešte musí mať vďačnosť. Že máš pocit vďaky, tak si v tom naozaj v pravom svetle. Bo niekedy môžeš mať také, že svetlo, že rá, rá, rá. Ale není tam vďaka, dávaj bacha. To není to, není to uzemnené, to svetlo. Lebo niekedy ľudia môžu zobrať to svetlo moc hore. A to by som si dával trošku pozor. Vieš, keď tam není tá vďačnosť, tak to je trošku nebezpečné. Bo to svetlo bez toho uzemnenia môže byť také ostré. Nemá to tam tú jemnosť a ten humor, vieš. To je to dôležité, že aby tam mala tú vďačnosť, ten humor, tú otvorenosť a taky tú inšpiráciu. Hej, že zrazu ťa niečo napadne, že čo ťa v živote nenapadlo, že wow, ako to myslím. Hej. Ďakujem. No výborné. Tak sa vrátime k Peťovi. A Tonka si už asi zvykla, že je všetko v poriadku. Tonka by mohla rozprávať. Nie, ty rozprávaj. Ja si to tak vychutnávam, to vaše svetlo, tú vašu lásku a všetko. Ja si vychutnávam tú vašu. Ja si vlastne vychutnávam vás všetky. Ja som ako na takých hodoch. Na takom spa, v takom well-being. Tu tak yes, príde spa, exactly. Všetko to takého, tu bublá. Áno, a to len tak sedíme v jacuzzi, alebo v onom takom voľné oleje. Na brúce dáme zoom, že červené víno, dáme ho trošku neskôr, ja si privstanem. Dáme, že červené víno a cigári, alebo čo už fajčíte, ak fajčíte. A budeme spievať koledy. Takže takto je naozaj, že je to fakt to cítiť, no tak ďakujeme pekne. Ja stále len tiež tak hovorím, že ďakujem, lebo fakt pre mňa trošku, ja som mala také intenzívnejšie tie sviatky. Mne sa práve, že podarilo byť celkom tak preč tej, ako tú celebritu ste spomínali, tak mne sa z toho dosť tak, ja som z toho bola dosť tak preč a práve na tie sviatky to tak nejako prišlo, tak ja som sa trošku z toho musela tak spamätať, lebo som si žila v takom svojom obláčiku a zrazu také ako, že no, zrazu prišla taká ako, nechcem povedať, že realita, nerealita prišla, unrealita. Tak trošku bolo taký šok na systém, ale myslím, že už postupne som akože, už som sa tak vybalancovala v tom, ale takže hovorím, toto tu je pre mňa také krásne naladenie sa. No. Super, krása. Tak som dodal, ešte raz som bol na takej prechádzke a keď som sa tak prechádzal, taká zaujímavá, nerad snažím sa nehodnotiť, nesúdiť, ale tak som sa prechádzal a rozmýšľal som, že čo by som si o tomto myslel pred rokom, čo sa deje. Mm-hmm. A ono je to také zaujímavé, že ti vyskacujú situácie, skáču situácie a stretalo som ľudí a vlastne čo robí ten kurz, podľa mňa on v tebe rozpúšťa tie veci ako... nehodnotíš, ako necítiš, vlastne chápeš, že sme všetci jedno, alebo snažíš sa pochopiť, že sme všetci jedno,
a prechádzaš sa medzi tými ľuďmi a sem tam ti skáče minulosť a vlastne ty sa v tom ako tak nejak rozplýva, že vlastne snaž, že si OK so všetkým, pretože, pretože neskáčeš judgment, neposudzuješ, čo vidí, čo robia. A to sa mi zdá, to je tak, taká krásna vec z toho kurzu, že keď som si pozrel, čo som prežíval pred rokom, že vlastne som niekoho niečo súdil, hodnotil, bol som z niečoho smutný, veselý, vytočený, je to také až nepochopiteľné, že ten kurz to vlastne tak rozpúšťa. Tak nejak také, to je také krásne. A večer som si pustil lekciu, snažím sa púšťať z toho aj sem tam angličtine a musel som si dať rýchlosť menšiu, pretože ten originál kurz, ktorý som počúval, začal som počúval text znovu, mi bol rýchly. Normálne ten rytmus, že a predtým som to používal normálne. To je čo za rytmus? To sa nedá ani počúvať. Musel som si normálne prehrávať 0,9, 0,8 a že toto je moje, to sa nedá, to bolo zaujímavé, že či to súviselo s tou prechádzkou a že toto je áno, toto je ten takt. A som si spomenul na teba, Karči, že vlastne, hej, tam nejaký ten takt musí fungovať, že toto je myslenie, že takže talent taký. To je tá, toto k tomu, tým, že si to hovoril o tom takte, to vám niečo poviem, neviem, či som to hovoril na tých audiách niekedy, ale ten kurz zázrakov je napísaný v 5 takte. Hej? Ta-dam, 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 ta-dam. I see, I feel the love of God within me now. A my sme všetci zvyknuli na ten štvorstvrťový, že? Raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, štyri. Celá hudba naša, aká bežná, je v štvorstvrťovom takte. Hej? Takže kurz zaujímavo, to sa volá, že ambiamic pentameter, je napísané v tom 5 rytme v angličtine. Čiže ono vlastne, každá tá veteta vyhadzuje z toho matrixu, z toho rytmu. Áno, áno, áno. Bol to, môžem potvrdiť, že to bol ako originálne tvoje, lebo snažím sa to teraz počúvať po slovenské, po anglicky a porovnávať a rozmýšľať, čo viem z toho precítiť. Ale včera, čo som počúval to anglické, to bolo normálne jak bubnovanie, ktoré sa nedalo. To nemôžem počúvať, to som musel. Takže je to niečo s tým, je ozaj také, je to pravda. Niečo na tom je, že ťa to tak calmne down spomalí a musíš ináč vnímať svet. To máš pravdu, či to súhlasím s tým. To máš pravdu v tom tiež, lebo veľakrát môžeš počúvať ľudí, čo hovoria o kurze a to je asi tak odtiaľ to, potiaľ to. Ten kurz niekedy má tú tendenciu to zobrať mentálne veľmi, hej? A tie poučky a to všetko. Potom je to ta, vieš? Ale to spomalenie sa, hej, že ten kurz, toto je vlastne kurz zázrakov, je vlastne kurz pocitov, lebo čo ti hovorí v každej lekcii? Každú lekciu ti povie, sadni si, a hlavne na začiatku, sadni si a opakuj si lekciu, dnešnú lekciu, pomaly. Som svetlom sveta. Hej? Čiže tá vôľa má čas ti povedať, že som. Čo to znamená som? Som. Hej? Zrazu máš som, ja som, hej? Svetlo. Čo? Svetlo. Čo to je? No svetlo. A teraz tá vôľa ti začne ukazovať to svetlo. Ale to nové svetlo, nie to včerajšie, to nové svetlo. Lebo ona stále rodí úplne nové, len v prítomnosti, hej? Svetlo sveta. Čoho? Sveta. To je čo? No svet. Hej? Zrazu si v tej lekcii, zrazu ťa tá kvalita toho všetko, tá vôľa ti ukáže úplne novú. A keď si napríklad povieš niekedy, že aha, že toto je dobrá lekcia, táto sa mi páči, tu som robil minulý rok. Ne. Tá lekcia musí byť úplne nová. Tu si nikdy nerobil, to bude úplne nové, lebo oni sú kvantumové tieto. A vám poviem ešte jednu vec, že nech sa prebudíte, na koľko sa prebudíte, tá lekcia bude mať zase ďalší krok pre vás. Hej? Lebo to prebudenie je stále. To není, že raz sa prebudíš, že teraz som prebudený. No si, ale vieš čo? V tom prebudení bude ďalšie prebudenie a ďalšie prebudenie a ďalšie na veky vekov. Amen.
Karči, krásne si to povedal, krásne. Mm-hmm. A ja to od začiatku toho kurzu, vieš čo, vnímam najsilnejšie, že to je jedno, na ktorej sme lekcii, že niekto je na začiatku, niekto v strede, niekto sa blíži ku koncu a najviac sa mi páči to, že ten koniec neznamená koniec. To ma na tom baví najviac. Že to je stále len nový začiatok. Stále. Tady to potvrzuje, že ta přítomnost je originální a furt a je jiná opravdu, protože je teď, čili zítra, když to budeme číst, tak tam zase něco objevíme nebo prosítíme jinak, no. Hej, je to, tak. To nás stále informuje o tom novom, keď tomu dáme čas, tak. Preto on hovorí, že spomal sa, sadni si, zavri oči, nájdi kľud a opakuj, zavri oči, opakuj si lekciu pomaly a zrazu si, kde? Si v úplne inej zóne. Tá kvalita tých slov ti začne ukazovať nové reality a tá tvoja vôľa je vlastne tá funkcia tej vôle je ti odzrkadliť to slovo sa stane tou kožou, to slovo sa stane tým telom, slovo sa stane, že ťa to nabije tou jednou vecou. Hej? Že to je tá dôležitosť toho kurzu je naozaj sa spomaliť, preto hovorím častokrát, že nauč sa hovoriť veľmi pomaly. Je dobře, že to zmiňuješ tohleto, protože to je opravdu důležitý se spomínat, protože nás pak učili na výkon a na, jako, yeah. Jo, dej to. Presně. To dáš. Přesně. Tak Janka, daj nám něco pomalý. Pomalý. Som svetlom sveta. Výborné. Čím som? Čím som? Som? Svetlom. Som svetlom. Som. A vieš čo, ešte, výborne. Cítiš ten rozdiel? A ešte ďalšia vec je, že máš ten rytmus, hej? Lebo to ego je, že tam, poďme, čas, hej? Ale tá vola je takto. Ding, tam, dom, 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 yeah? To je tá ženská, tá, že teraz takto, no ale teraz takto. No ale teraz už zase takto. Hej? Ale že to bolo včera, dneska takto. Hej, že... Karči, ty si bomba. Časová bomba. Dobre, ale vy ma inšpirujete všetci. To je všetko vaša vina. Takže my za to môžeme. Keď, jasné, že keď budete, že ešte hovoriť tie pomaly, ešte to treba to nerytmické. Napríklad aj v hudbe to robím tak, že hrám ja? Čiže to je práve to, že vlastne my to stále počúvame, keď počúvame hudbu, tak je to prekvapenie, hej? To prekvapenie, hej? Čiže keď hovoríš pomaly, tak rob tie pózy nerovnomerne. A že keď čakajú to slovo, že príde, tak ho tam nedaj. Navodíš situáciu, ale nepovieš tú pointu, vydržíš chvíľku, to je taká, pregnant pause, akože taký tehotný moment, že niečo sa rodí. Niečo prichádza, ešte sa nevidí, že čo to je, jak to vyzerá, ale už to ide. Taká, zaujímavé. Krásne, ty to vieš všetko podať, to je nádhera. A stále nové a nové. Ešte, keď Beethoven v muziku počúvate, tak príde téma a krásna téma. A ty že, je, aká krásna téma, ale už je na inej téme. A že aha, že tu je nová téma a už sa do nej berieš a zrazu, že kukni,
to je ďalšia téma. A teraz tu už dve témy idú, teraz dve, a jedna ide pomalšie, druhá ide rýchlejšie. A teraz idú tie hlasy. Že vieš, to je to umenie. Že? Že Beethoven, alebo to všetko, že keď sa ti to vedomie vyčistí od tých programov, tak vlastne začneš mať také inšpiračné myslenie. A tiež vám poviem takú pikošku, že pred rokom si vôbec neviem predstaviť, že by sme toto, že by som toto takto robil, jak sa to, jak to ide. Bo to vlastne samo ide, ja sa tu nesnažím o nič, že s vami sedím a som bol peťkár v škole. No je to aj otváraš nás, ako kvety raní. No a krásne vidno, ako ty zo seba dávaš to všetko, čo si tam naskladal a ako to potom vyskladáš do toho momentu, ktorý teraz. No. Ale inšpirujeme sa navzájom, ako mňa inšpiruje Beethoven a mňa inšpiruje Bach, hej? Mňa inšpiruje ľudia, keď prídu. Mňa vy inšpirujete všetci, ja som totálne inšpirovaný. Keby nebolo vás a toho, čo ste už spravili, tak to by nebola takáto debata. Lebo máte to myslenie, každý z vás je vlastne pohnutý. To, koho som stretol pred mesiacom, alebo pri druhom Skype, alebo pri prvom Skype, tí ľudia už neexistujú. Ste tu úplne iné bytosti. Ste natrenovaní tým kurzom. A taký kurzik je kurz zázrakov, neexistuje. Sú všelijaké kurzy, ale kurz zázrakov sa nedá porovnať. Nedá porovnať. To nám ukazuje niečo, o čom vôbec sa nevie. Hej. Čím viac to budete robiť, tým viac uvidíte, že to vlastne, hlavne potom, ak dočítate ten kurz lásky, keď to konečne bude hotové, tak ten kurz lásky ako keby dodal ešte niečo ako celok. A zrazu ako keby ste boli, zrazu keď si vymeníte okuliare a dáte si modré, a zrazu vidíte kurz zázrakov, jak ste predtým ani len nesnívali. Zrazu z tých vied vychádzajú také veci, ktoré tam predtým neboli, jak tá symfónia toho Beethovena. Že zrazu tam sú nejaké úplne iné toky a zrazu úplne iné myšlienky. Zrazu vám to normálne prevráti myslenie a napojí vás to na úplne inú časť vášho vedomia. Ale úplne inú, že čo tam predtým vôbec nebola ako k dispozícii. Takže je to definitívne veľmi inšpirujúce. A inšpiruje to novú cestu výrazu potom aj. Tak Peťo, ešte máš niečo, sme trošku odbehli, aby sme ťa neodsekli. Neodsekli ste ma vôbec. Ale keď si rozprával o tom rytme, len jednu vec som chcel povedať o tých slovách, že rozprávame si veci pomaly. Uh-huh. Taká zaujímavá vec mi došla, že vlastne ego nechce, aby sme vedeli, čo rozprávame, čo do seba dávame. Že tá podstata toho spomalenia je možno aj v tom, že vieš, ako keď vidíš niečo a prídeš znovu a objavíš nové a nové a nové veci, stále sa ti obraz stáva plnší a plnší, uh-huh. Tak keď niečo si možno čítaš na tom rýchlom rytme, to je vlastne aj zámer, že vlastne, aby si nepochopil, čo tam je. Takže ty sa musíš vlastne aj spomaliť, aby si vlastne mal ten obraz plnší a aj pochopil, čo vlastne máš, čo vlastne počúvaš. Yes. Takže to je vlastne to prerušenie tými zvukmi, rytmusom, všetkom, ale vlastne ja si myslím, že jediný dôvod je to, aby si vlastne pochopil, čo vlastne do seba dávaš, čo vnímaš. Hey. To je všetko. Áno, on ťa proste jednoducho ťa vyraďuje z toho matrixu. Ťa vyjadiuje z toho naprogramovania sa, ktoré bolo nielen v tejto civilizácii, v ktorej teraz žijeme, ale v rôznych civilizáciách, ktoré sme sa možno predtým našli, hej, a že máme tých programov, ten karmy nejak naukladané a práve to spomalenie nás napojí na pocity, ktoré nám ukážu, čo v sebe nesieme. Ja. Krásne. No, tak ešte tam je Jaromír, počuješ nás? Si tam ako Jaromír?
chceš niečo povedať, a keď nemáš... A tu je Jaromír. Ďakujem za dáčky po práci. Tam je v odkaze, si prečítajte od Jaromíra. Si nemá mikrofón. A hľadala, aha, takže to je dáma. Ďakujeme. A jak sa voláš, už keď ako není si Jaromír? Že nám napíš meno, aby sme vedeli, že s kým máme tu čest. Petra, ahoj Petra. Super. Tak ešte čo, Tanička, čo máš nové? Jak sa má koleno? No, tak krývam ešte, ale tiež som chcela povedať, že ja som mávala dlhé roky, však vy ste mladší väčšinou, ale ja som mávala dlhé roky, že ráno, ako keby ešte zo sna, som mala ako hrozné, hrozivé myšlienky vždy. A vlastne som začala robiť toto už dávno, už to možno aj, že čo ja s tým urobím, mňa to tak desilo, tak tiež som začala vydávať tie zvuky. Len som si začala nejak mrmlať. A normálne to mi tak pomohlo, že mne sa také tie hrozivé myšlienky z minulosti úplne stopnú tiež. Super. No super. No. Vieš, lebo to je to vyjadrenie, vlastne ten zvuk je frekvencia, ktorá ťa vedie do toho jadra, čiže sa to vyjadruje, to pochádza znútra von a sa to vyjadrí nie mentálne, nie popisom, ale to frekvenciou. Že to začne žiariť zo seba vonka. Preto keď máš niekedy napríklad pocity, je veľmi dobre sa spýtať toho pocitu, že ako sa chceš vyjadriť. Nejako ja si myslím, že by sa to malo vyjadriť. My sa spýtame toho pocitu. Jak by sa sa potrebovali, že vyjadri sa, ja odstúpim, nechám ti voľné pole a ty si tu koleduj. Takže to vlastne to, čo sa stalo s tebou tam. Ne? A ešte teraz som robila vlastne lekcie od 170 až 180 opakovanie a teda mne to vôbec nešlo teraz. A tie sviatky a jak aj Luboško a Mirko, že tá pandémia ma úplne akože tak dorazila a to opakovanie mi nešlo, ale som sa strašne tešila na tento Zoom, lebo ja sa úplne tak pri tom Zoome tak uvoľním. A pozerám, že teda opakovanie mi nešlo, dnes je ten Zoom, že húra konečne a pozriem si a dnes už mám 181. lekciu a tá je, že verím svojim bratom, ktorí sú so mnou jedno. No tak nenormálne úplne taká radosť strašná vo mne, akože zrazu. Krása. Výborne. Ďakujem, Tanička. Miško, povie práve nám niečo. Dobre. No, budem reagovať na Taničku, lebo hej, som sa zbúril, ako to moje vnútorné. Praviš, že my sme mladší od teba. A ja sa pýtam, ty si svetlo a vieš, koľko rokov má svetlo? Rozumieš mi, že jednoducho nemôžeš povedať, že my sme mladší, my sme starší, ty si svetlo, všetci sme svetla. A koľko kto, koľko rokov má, nevieme. Sme svetlo. Hezky. Takže takto, no. Chcem povedať, že ukončil som kurz zázrakov v decembri, idem po začiatku, oznova. A vlastne teraz som v takom štádiu, že bilancujem, že čo mi dala táto kniha a hľadám tie správne slova. Zistil som, že ten vesmír, ktorý doteraz som mal, v ktorom som žil, vlastne ma kniha inšpiruje a transformuje všetko to, čo som doteraz žil. Že jednoducho sa všetko mení, menia sa priatelia, menia sa robota, to je jedno, ale niečo sa mení. Jednoducho sa prechádza sa to na svetlo. Či je táto doba, alebo aká doba, to je úplne jedno, lebo idem už ľahšou cestou. Cestou lásky.
A toto ma učí od začiatku táto kniha. Je to super. No, hľadám ešte tie správne slova a neviem ich nájsť. Od rána sa s tým trápim, hľadám tie správne slova, že čo mi tá kniha dala. A jednoducho, tuto to je, ale myšlienky ešte nie sú. Tak nejak. Výborné. Ja? Dobre. Ináč, pre tých, kto sa trošku zaoberajú kurzom, tak Miško vlastne zobral tie prekladače a on to celé preložil. Takže je to v takej dolamanej slovenčine, trošku také ešte neistej, ale vlastne celá kniha je už... Takže aby si Miro nepokračoval zbytočne v tom, že to prehadzuješ do komputera, lebo Miško to už má, tak sa spoj s Miškom. A Miško, ale ja som mu to dával. Aha. Ja som mu to dával. Celé všetko, čo som ja porobil, ako spravil, aha, okay. cez ten translátor, tak všetko okay. som mu to poslal vlastne okay. už ako v knihe. Len to aj treba si. Ešte polúčtiť. No. Ja polúčtiť to, hej. Takže Miro to počul si, hej. Áno, ja to mám, len práve to robím druhýkrát. OK, výborné. Tak to pomaličky však to nejak poskladáme. No, to... Uvidíme, jak sa to vyvinie. To sa samo vyvinie. To nemá, to bude v pohode. A som sa rozprával s tým vydavateľom a nám povolí vydať. Takže ak spravíme prvú knihu, tak môžeme vydať prvú knihu. A sú tri, takže ich môžeme vlastne vydať v poradí. A keď sa to chytí, tak spravíme ten zbytok. Keď sa to nechytí, tak to spravíme len pre nás. Takže... Super. Miško ináč spravil kopu práce a dal to do takého celého. Je to všetko presne, jak to má byť, podľa tých strán a tak ďalej. Že teraz už len to musíme spraviť rídzo slovenské. Ako všetci sledujete, že aspoň teda ja už tak po slovensky neviem, ale ja si myslím, že čo Zuzka spravila s tou slovenčinou a s tým kurzom. Ja som ten kurz celý život čítal v angličtine. A ja teraz čítam v slovenčine a ja sa neviem vynadívať. Ja absolútne, keď nahrávam tie lekcie, to není len, že ich nahrávam, ja ich absolútne milujem. A ja si ich ani neprečítam ešte, že vopred, ja ich čítam rovno. Čiže oni ma momentálne informujú o tom, že a teraz tá slovenčina a teraz mi to zachádza do toho môjho pôvodného DNA, do toho programu, čo som mal v ten... To rídzo slovenské, čo mám, bratislavské, až tak moc rídzo ne, ale čo som mal, že ten pôvodný jazyk, že to je taká určitá vibrácia, hej. Takže to prečítať si ten kurz slovenčine, to bolo akože, normálne musím povedať, že v tej angličtine mi to bolo ťažké, vždy to bolo ťažké. A teraz v tej slovenčine je to taká úplná malina. Akože strašne sa mi to páči, jak je to krásne, a tá Zuzka to tak nejak oboskávala celé a no je to naozaj, naozaj si v tom úplne si v tom lebedím, že aké to je krásne, no. A sám sa počúvam, si počúvam tie slovenské lekcie. Takže tak. Takže, dobre Miško, díky. Ešte niekto chce niečo? Alebo má niečo povedať? Keď nie, tak vieš, čo môžem spraviť? Môžem prečítať tú poslednú lekciu. Kde som si ju dal? Tu je... Tá posledná lekcia bola, že... Počkaj. Dávam ti tento svätý okamih. Veď ma. Budem ťa nasledovať. Istý si tým, že mi tvoje vedenie prináša pokoj. A keď budem potrebovať slovo, ktoré by mi pomohlo, Duch Svätý mi ho dá. A
Ak budem potrebovať myšlienku, dám ju tiež. Ak budem potrebovať aj kľud a pokojnú, otvorenú myseľ, tieto dary od neho dostanem. On ma na moje požiadanie vedie. Počuje ma a odpovie mi, lebo hovorí za Boha, mojho Otca a jeho svätého Syna. Bolo by to pekne karčí. Možno by to bolo pekné, keď nám to naši českí priatelia prečítali po česky. Možno by sme to mohli vrejsnúť ešte viacej, ďalší jazykom, aby sme to, pretože čím viac ľudí to, vieš, to je len nápad. Však vieš, že... Či by nám to mohli prečítať, že máme tu... No, áno, pa, áno. Si... Janka, by nám to mohli prečítať? Chceš prečítať tú poslednú lekciu? To bolo pekné počuť. Chcem říct, že mne sa to líbí teda v tej slovenštine. Jo, a ja vlastne... Ja som tak nakažená, že veľa pozhováram po slovensky, jako, že to mám ráda, že vlastne pro mňa je to, jak když taky teda i ta slovenština, jak si tam hodím to slovo, tak je také mäkké, také jemné pohlazenie, jo, také, to je prostě úplne, jako ta čeština se tomu nevyrovná. Ne, to je pravda. Takže já opravdu velmi ráda slovenštinu a ta čeština někdy je taková tvrdší, ale jako v pohodě. Á, okay. Krása. To je krásne, že si to povedala takto. To ma úplne dojalo. Vnútra to úplne pohladí, to se nedá v češtině říct. Ja som svetlom sveta, si říkám. Pravda. Ja si neříkám to česky. Ja si to neříkám česky, prostě nevím. Ja to mám naprogramovaný už na slovenčtinu. Sa mi páčilo, že si povedala, že som nakazená. Já úplně, i když tě poslouchám, Karči, proto říkám, to je, nevím, jak když prostě fakt pohlazení, také meké, také prostě pohlazeně, prostě fakt to nedá jinak říct. Krása, výborně, vidíš, Petr, dostal si odpověď. No to... Zajímavé na tom bylo to, že, prepač, hovor. Všetci to máme vnútru prostě, to tak jako fakt... Já teda neumím vnitry, že to neumím úplně taky. Takže ty se učíš zpátky slovenštinu a já se učím na novo. Ale já ji taky znám od malá. My jsme v tom vyrůstali, že jo. Jasné, já beru Češi Slováci společně. Presně. Janka, ale vy máte některé slova těž úplně nádherné. Je, krásné. Čeština je super. Jo. Úplně. Vy máte například, teraz často to některý opakují, to souznění. Alebo sounáležitosť, souznení. To je krajšie ako u nás. Súznení príde ano. Tak na silu. Uh-huh. Ale vy máte souznení, sounáležitosť, alebo milujem střípky. My máme črepiny. Tak hej, čo je tvrdé teraz? Čo je tvrdé? No? Ale střípky sa proste akože... No, že si to doplňujeme ty jazyky, že to krásně prolíná, doplňuje, jo? To je super. Ano. Já vím, že veľa mojich priateľov, oni vždycky mi hovoria, že oni si kupují všetky knihy v češtině. Že keď je nějaký preklad, že v češtině. A môj Bertranec povedal zaujímavou vec, hovoril, že vieš čo, Karči, ale vieš čo? Čo sa týka toho kurzu, ten je v slovenčine neuveriteľný. No, ja mám ten istý pocit, že ten kurz, ako keby, ja to aj hovorím tým anglickým hovoriacim, čo keď hovorím tie podcasty, čo robím pre tých cudzincov, pre anglických hovoriacich, tak im to hovorím, že to je neopísateľný dar, že jak ten kurz krásne znie v ten slovenčine. Takže vlastne na tom tiež pracujeme. Miško, neviem, kde, ak je to ďaleko, ale pracujeme aj na tom, že aby sme tie lekcie vydali v slovenčine, lebo zatiaľ nie sú. Super. Takže no, na nie tom... sú, lebo ja teraz momentálne na tom nepracujem. Pracujem na tom Zuzka, takže celú tú prácu prekladateľskú dávam akože pre ňu. A Zuzka teraz... Až Zuzka to koriguje, alebo nie? Alebo čo?
Tak ešte niečo rieši doma, ale áno, pracuje. Okay. Písala mi, že ešte nejakých pár lekcií a potom ide od začiatku, lebo niektoré lekcie ešte nie sú poriadne spravené, tie začiatočné. A už potom mi to všetko pošlo. No. OK. Tak ja potom, keď to bude nejak v celku, tak to môžeme trošku rozhodiť takto medzi nami. A ľudia môžu trošku na tom to akože čítať a zistiť, či sú tam není bodky dlžne, alebo či tam nie sú nejaké chybičky, alebo vieš, že by sme to mohli spraviť taký trošku takýto tým, že ako budete robiť tie lekcie, niečo nájdete s tým, že není v poriadku, tak dáte nám vedieť. Ale budeme to držať v takom kratšom krúhu, aby sa to mohlo dať aj vydať. Aby sa to len tak nerozsypalo po Slovensku, lebo viem, že niektorí aj, neviem, jak Miško, ale viem, že zo pár ľudí trošku finančne by im to pomohlo, keby im to trošičku niečo, vieš, keby sa to predalo za pár dolárov, že by mali aspoň trošku nejaký príjem z toho. Ja peniaze nepotrebujem, ale pre tých, čo to robia, čo to dajú dokopy, že by bolo fajn, keby si trošku mohli s tým nejak akože pomôcť. Takže... Určite. Určite, Karči, to by bolo super. Ja. No, výborne, tak možno, že to ukončíme pomaličky. Som veľce rád, že ste sa pridali a aké sladké to bolo totálne vás všetkých vidieť a naozaj cítiť, že ten kurz na vás pracuje. Že to naozaj, to si nevšimne človek. To si nevšimne, keď rastieš, ne? To si nevšimne, že si dlhý, ale príde niekde, ťa uvidí nejaký sused, čo ťa nevidel po roka a zrazu, že ježi, ak si vyrastol. Hej? Lebo že je, ak si sa zmenil. Takže toto je to isté, že to si ani nevšimneš, zrazu si niekde úplne inde, zrazu si úplne, jak Miško hovoril, alebo jak si všetci vlastne hovorili, že niečo sa deje. No a takže ten kurz nás s nami pracuje nad naše sily, nad naše pochopenie. Nás privádza do miesta, kam patríme. Takže... Kurz nám vlastne ukotvuje to svetlo, ktoré máme v sebe. Yeah. A my žijeme v tom vesmíre, ktoré sme si vytvorili. A vlastne ten kurz sa snaží, aby sme stále boli v tom svetle. Yeah. A toto je celá tá podstata tej knihy. Žiť to boské, dať znútra von. To. Vidíš to? A ďakujem. Víš, jak to funguje? To je krása. Ale a určite to aj všetci cítia, že tu pri tých zoomoch je neuveriteľná energia. To je proste taký ten pocit toho kľudu, že ťa to až všetko tak zaleje. A ani nemusíš nič hovoriť, len to všetko tak absorbuješ. To je proste... Neviem, či je to tak aj toho záznamu cítiť, pre tých, čo tu trebárs nie sú, ale podľa mňa takto na život to je neopísateľný pocit. Tak úplne si niekde inde. To je to, že namiesto slov povieme Raz bude to taký zoom, raz bude taký zoom, že budeme len, že No, a možno, že z toho vznikne tá pesnička nejaká pekná. Pesky. Ale neviem, tí, čo to budú potom pozerať zo záznamu, že... To ma netrápi, či budú rozumieť, alebo nie. To je tak magnetické, že to sa pridajú. A to ti takmer garantujem, že tí, čo pozerajú tie záznamy, majú ten istý zážitok, lebo tá energia tu je. Áno. Niečo sa deje, hej? Niečo sa hýbe. Není sú to žiadne veľké spirituálne koncepty, ani jedna veta z tých by sa nedala nalepiť na ladničku, ale niečo sa tu deje. A všetci to cítite. Hej? Všetci to cítite. Není tu jedného, ktorý hovorí, že ja neviem, o čom hovoríš. Right? Všetci sme v niečom, niekde sme
A keď niekto viac, niekto menej, ale to nevadí. Ten rozmer nevadí, že to je buď, alebo. Cítiš to? Kto to cíti? Daj ruku hore. Exactly. Vidíš to? Takže všetci sme tam. Všetci sme v tom novozrodenom srdci. A hľadáme tie slova, ktoré by to mohli doplniť, i keď tie slova to nikdy nedoplnia. Lebo ten v ňom není prívlastkom Božím. Ten prírastok Boží je práve to hlboké cítenie tej lásky. A to, že potom tú lásku vidíme v každom. A ukončím to tým, že sa mi strašne páči tá veta, že Ježiš bol normálny chlap, ktorý videl Kristovu tvár v každom a spomenul si na Boha. Uh-huh. Konec. Hej? Uh-huh. Že keď začneme vidieť toho Krista v každom, tak ho spoznáme sami v sebe. A tam není, to nemôžeš obklúčkovať. Pokým je tu jeden väzeň, tak sme všetci vo väzení. Ale keď takto pomaličky pretransformujeme jeden druhého, tak sa vlastne navrátime do toho celku. Len tak jednoducho. Jak jednoducho? Len sa rozhodneš jedinú vec, že chceš vidieť Krista v každom. Hej? Tam je Kristus Peter, tam je Kristus Jana, tam je Kristus Veronika, tam sme všetci sme tu. Však sme ten Kristus. Yeshua! Yeshua! Ja bych řekla, že si dovolujeme bejt vlastne sami sebou. Ešte raz. Áno, presne. Presne, Janka. Áno, áno. Tá autentickosť každého. Kolena si dovolujeme. Presne to. A vieš čo, ale a každý sme to isté, ale každý máme inú dúhu. Každý máme iný charakter. A bez toho tvojho charakteru by to nebolo kompletné. Hej? Každý prinášame ten svoj dar niečoho. A môžeš tu sedieť a nič nepovedať a prinášaš dar. Lebo magneticky to rezonuje všetko. Ja ešte môžem tak nakoniec povedať, že jedna v kurze je taká jedna moja veľmi obľúbená je veta, by som povedala, je, že I walk among the ministers of God. Mm-hmm. Ako sa to povie, že kráčam, alebo kráčam spolu s kazateľ, akože s ministers of God, ako by ste to preložili. S ministrátmi. Alebo kazateľ Boží, alebo aj Zvestovateľia. To je krásne, áno, presne, krásne, že Boží zvestovateľia, takže všetci sme tu, každý do jedného sme tu Boží zvestovateľia a to je také presne, ako keď hovoríte, že keď si to tak kráčam, alebo keď tak sme, a keď sme si uvedomili, len sedíme tu v izbe a teraz sa vlastne naladíme na tých všetkých Božích zvestovateľov, ktorí tu sú, tak je to nádherné. Tak, ďakujem vám, Boží zvestovateľia. Krásne. A ja vám krásne. Ďakujem. Ďakujem vám všetkým. Všetko najlepšie do nového roku. Hodne síla, zdravia. Všetkým, áno. Uvidíme sa. Ahoj. Tentokrát to budeme robiť, že prvú nedelu každý mesiac spravíme Zoom, OK? Prvú nedelu. Okay. Ďakujem. Je každý mesiac, prvá nedela o 9 ráno. Ahojte. Okay. Majte sa krásne. Ahoj. Čau, čau. Ahoj. Ahojte. Ahoj. Ahojte. Ahoj. Díky krásne. Čau. Ahoj. Čaute. Ešte aj pes sa nám ozval. Neviem, čo nič hovorí. Ako sa to zatvára. Výborné. OK, zlatička, ahojte. Ahoj. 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 Ahoj.